Ahojte, ja som Majka Závodská a dnes tuto v tejto budove DAVu otvoríme oficiálne fotovýstavu fine art fotiek od Majky a následne budeme krstiť oficiálne prvé EP s názvom Sama, na ktorom sa nachádzajú 4 nádherné pesničky, takže tešíme sa na to. Tento album je výnimočný tým, že je úplne prvý. Sú tam skladby, ktoré sú moja srdcovka. Majka spieva vždy inak ako ostatní. A čím je to iné? Asi tým, že keď počujem jej spev, tak viem vždy, že je to práve ona. Jej fotky sú podľa mňa výnimočné tým, že vystihujú jej náladu, pretože ich fotí a upravuje podľa toho, ako sa cíti, takže nie vždy každú fotku dokáže urobiť v ten moment, keď si o ňu niekto požiada. Atmosféra, myslím, že práve že dobrá, lebo Majka to vie aj vytvoriť, tú atmosféru, aj si na to potrpí a to taký živel. Nebude stáť ona iba s tým mikrofónom v pozore, ale potrebuje okolo ľudí, potrebuje tú atmosféru, potrebuje skrátka to farebno okolo nej, takže bola vynikajúca. Takto talentovaní ľudia nám robia aj kolorit v rámci nášho mesta a myslím si, že takéto lokálne povzbudenie a poprianie úspechu do ďalšej tvorby, krásnej tvorby je veľmi podstatné.